Na programe RTV Stará Pazova následujú ďalej televízne správy v slovenskom jazyku. Vitajte. Prezidentka Grécka Katarína Sakellaropoulová je odnes na oficiálnej návšteve Srbska a jej návšteva potrvá do stredy 29. marca. Podľa protokolu je naplánované, že oficiálne slávnostné prijatie prezidentky sa bude konať zajtra o pol 11. dopoludnia pred Palácom Srbsko, kde ju osobne privíta prezident našej krajiny Aleksandar Vučić. Rozprávať sa budú najprv medzi štyroma očami a potom bude nasledovať plenárne zasadnutie delegácií Srbska a Grécka. Verejnosti by sa mali prihovoriť krátko po 12. hodine. Grécka prezidentka vyhlásila, že stav Grécka týkajúci sa otázky nepriznania jednostranne vyhlásenej nezávislosti Kosova a Metochie ostáva rovnaký a podporuje nájdenie dohody medzi oboma stranami, ktoré povedú k normalizácii vzťahov. Grécko je verné svojej politike na Západnom Balkáne a uplatňuje pragmaticky a konštruktívny prístup, cieľom ktorého je posilniť stabilitu a bezpečnosť v tejto časti zeme. Predsedníčka vlády Anna Brnabičová dnes rokovala s ministerkou pre európske a spolkové záležitosti nemeckej pokrajiny Hessen Luciou Potrichovou. Brnabičová povedala, že vzťahy medzi Srbskom a pokrajinou Hessen sú na vysokej úrovni a vyzdvihla najmä významnú hospodársku výmenu dvoch strán. Na ilustráciu uviedla spoločné vyhlásenie o plánovanej spolupráci medzi pokrajinou Vojvodina a pokrajinou Hessen, ktoré bolo podpísané ešte v roku 2019. Ministerka Potrichová vyjadrila odhodlanie pokračovať v prehlbovaní vzťahov a podporovať Srbsko na ceste do Európskej únie. Zo spoločnosti Air Serbia informovali, že od dnes vstúpil do platnosti nový letový poriadok, ktorý bude aktuálny do konca októbra. Realizovať sa budú pravidelné a sezónne lety do viac ako 80 destinácií, čo je asi o 20 liniek viac než v minulom roku. V letnej sezóne bude zvýšený počet letov medzi Belehradom a Severnou Amerikou a od 17. mája bude v prevádzke aj priama linka Belehrad-Chicago. Dopravní policajti počas štvordňovej akcie zvýšenej kontroly v doprave, ktorá bola vykonaná na území celej krajiny, vylúčili z premávky vyše 1230 šoférov, ktorí jazdili pod vplyvom alkoholu a 60 vodičov, ktorí pred jazdou užili iné návykové psychoaktívne látky. V akcii bolo použitých 365 zariadení na kontrolu rýchlosti. Za prekročenie maximálnej povolenej rýchlosti policajti pokutovali 5666 vodičov, vyše 2700 nepoužilo bezpečnostný pás a 120 detí nebolo prepravovaných správnym spôsobom. Správa dopravnej polície aj v následujúcom období plánuje vykonávať takéto posilnené kontroly, aby pôsobili na vodičov a ostatných účastníkov v doprave a aby sa zabezpečila väčšia bezpečnosť v premávke. Včera bola zorganizovaná akcia v Belegišskom Podunajsku, pri ktorej bolo zasadených 100 stromčekov euroamerického topoľa. Akciu inicioval turisticko-športový spolok Stará Pazova. Išlo o sadenie stromov v priestoroch Oáza prírody Belegiš a bola to prvá akcia podobného typu, ktorú milovníci turistiky zorganizovali. Cieľom bolo poukázať na význam lesov, ekosystému a motivovať širokú verejnosť, aby sa zaoberala problémom nízkeho zalesnenia v obci Stará Pazova, povedal pre RTV Stará Pazova člen turistického spolku Vladimír Beara. Hlavným cieľom ich spolku je nielen organizovať turistické výlety, ale tiež aktívne pôsobiť s cieľom zachovávania a zveľaďovania dobrého stavu životného prostredia a rozvíjať povedomie o potrebe a dôležitosti takýchto iniciatív. Pri sadení stromčekov pomáhalo okolo 40 milovníkov prírody. V Združení včelárov Jednota Stará Pazova aktuálne majú vyše 10 nových členov a okolo 50 aktívnych a nová sezóna už pre nich začala. Po zime ukončili prvé kontroly včelých spoločenstiev, preverujú zásoby potravy, aby včely vydržali do agátovej paše. Väčšina úľov je ešte na miestach, kde zimovali, no pomaly sa pripravuje presun úľov najmä na Kosmaj či Frúškú horu. V Starej Pazove straty u včelárov nie sú veľké, lebo zima bola mierna. Ako hovorí
najstarší aktívny včelár v Starej Pazove, Živko Gorianovič. Včela má byť v rámci reťazca našej potravy na prvom mieste. Včely opeľujú 80% rastlín a všetko, čo vyrobia, je pre človeka buď ako potrava, alebo ako liek. Včela pritom nechce za to nič, potrebuje len slnko a kvet. Predseda Združenia včelárov Jednota Stará Pazova Ľubiša Šandar dodáva, že v zákone sa jasne uvádza, že je prísne zakázané používať insekticídy v čase plného kvitnutia a používať sa môžu len tie prípravky, ktoré nie sú pre hmyz škodlivé. Zákon je jedna vec a prax druhá, preto je potrebné organizovať aj edukácie s akcentom na ovocinárov, pre ktorých je táto téma teraz najaktuálnejšia. Opeľovačov musíme chrániť, pretože bez nich nebudeme mať úrodu, uzatvára Šandar. Od piatka môžu záujemcovia o štúdium na Slovensku s radou Slovákov žijúcich v zahraničí požiadať o vládne štipendium, zverejnil Úrad pre Slovákov žijúcich v zahraničí. Ide o dlhodobú prax. V budúcom školskom roku 2023-2024 bude zahraničným Slovákom poskytnutých celkovo 70 štipendií a požiadať o ne môžu elektronicky do 30. mája cez stránku vladnestipendia.sk, kde sú zverejnené aj podrobné informácie. V Starej Pazove práve včera skončil štvrtýkrát organizovaný festival Pazovské dni divadelné v ústrety dnešnému Svetovému dňu divadla. Svetový deň divadla bol vyhlásený v roku 1961 Medzinárodným divadelným inštitútom. V Starej Pazove máme aktívne divadlo, ktoré oslavuje už 120 rokov fungovania. Je to deň, keď divadelníci z celého sveta oslavujú, prečítajú poslanie rôznych umelcov z celého sveta a na ten spôsob sa, myslím, že aj sama divadelná kultúra trošku zveličuje, trošku propaguje, aby sa aj to ochotníctvo, keď ide o divadlo, aby trošku sa zväčšilo, aby bolo čo viac mladých ľudí, tak sa nazdám, že aj u nás takýmito festivalmi, potom novými premiérmi, že bude to trošku zväčšené, lebo vieme, že Stará Pazova oslavuje 120 rokov slovenského divadla v Starej Pazove, takže sa nazdám, že do budúcna budeme mať nových ľudí, mladých ľudí, ktorí budú pokračovať to, čo voľa kedy začali a čo sme my pokračovali a prišli sme aj do toho, aby sme boli dnes 120 rokov z divadla. S divadlom v Starej Pazove súvisí aj kino, pretože každý pondelok a utorok sa divadelná sála premení v Starej Pazove na kinosálu. Tak ako dnes, aj zajtra sa v Starej Pazove v kine budú premietať dva filmy. O 18. hodine je na programe film pre deti Vatreno srdce, o 20. hodine titul pre starších divákov Indigo Crystal. Vstupenka do kina stojí 400 dinárov. Včera v telocvični športového spolku Červená hviezda sa konali majstrovstvá Srbska pre kadetov a mladých juniorov v streľbe vzduchovkou. V disciplíne štandardná vzduchovka kadetka Sofia Adamovičová zo streleckého spolku Jednota Stará Pazova získala druhé miesto a striebornú medailu. V sobotu v Skopje súťažiaci z karate klubu Mladosť sa zúčastnili na turnaji Grand Prix Severného Macedónska. Boli tu konkurenti z 10 krajín. Súťažiaci z karate klubu Mladosť Nová Pazova získali spolu 5 medailí. Prvé miesto v kategórii juniorov do 68 kg získal Ďorže Grubič. Tretie miesto v kategórii dievčatá do 36 kg získala Sofia Četniková a rovnako tretie miesto v kategórii dievčat do 54 kg bronz získala Andela Raukovičová. Bronz získala aj Marko Gnidič, a to v kategórii juniorov do 76 kg a v kategórii chlapcov do 40 kg bronz získal aj Jovan Vagič. Volejbalistky Jednoty Stará Pazova presvedčivo vyhrali v poslednom kole regulárnej časti majstrovstiev a vyhrali nad Novým Sadom 3-0. Najlepšími hráčkami Jednoty bola Jelena Zelenovičová, ktorá pre svoj tým získala 17 bodov, Jana Pavlovičová 11 bodov a Katarína Rodičová 9. Už v stredu na staropazovské volejbalistky čaká štvrťfinále play-offa a hrať budú doma proti Sremu zo Sriemskej Mitrovice.
vo veľmi napínavom zápase 27. kola Admiral Bet basketbalovej ligy. Basketbalisti Dunaja zvíťazili nad Tamišom v Pančeve výsledok 85-87. V ďalšom kole Dunaj privíta Vojvodinu z Nového Sadu. Zajtra podľa meteorológov bude oblačno s občasným dažďom a o pár stupňov sa ochladí. Teplomer bude ukazovať od minus 2 po 9 stupňov. Vietor silnejší, severozápadný. Na záver ešte 4 mená a sú to samé dámy. Dnes vo Vojvodine oslavujú meniny Alena, Aneta, zajtra Soňa a Rastislava. Všetko najlepšie. Štvorlístok týchto mien ukončil pondelkové správy. Dovidenia zajtra.